Môžem? Maruško, som v Oxforde a okrem toho si celý deň spievam Call Me Maybe, idem po ulici a aha, čo hrajú, povedz mi, že to proste nie je osud. I can be your hero, baby, milujte, chýbaš mi. Aj tak sme ten refrén zaspievali lepšie. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Instrumental. You don't have to put on that red light. Každopádne som ti slúbila, že na tvoje narodeniny nech budem kdekoľvek, tak si pripijem s tebou. A preto dovol, aby som si s tebou pripila z tohto pohára, ktorý som pred týždňom našla na zemi v Londýne a u mňa našiel šťastný domov. A táto čirá tekutina, ktorá sa tu nachádza, určite nie je voda, ako ma poznáš. Bohužiaľ nie je ani naša borovička, ale vodka je asi tak najpribližnejšia vec v týchto končinách. Takže Maruško, milujú ťa, ako som už povedala miliónkrát, neskutočne moc sa na teba teším. Náhle ti sám SMS, opäť znova mám PMS. Milujte, žiadne budičky nás nezastavia a jedného dňa príde určite náš princ na bielom koni. A bacha, možno to nakoniec bude princezna. Ale každopádne, miláčku, od dnešného dňa si už nemôžeš spievať pesničku I'm not a girl, not a woman, pretože už žena si. Na zdravie, zlato. Milujem ťa. Not yet a woman. All I need is time, a moment that is mine, while I'm in between. I'm not a girl. A teraz vážne pošli mi tú fľašu, lebo ma je.